Rozlúčte sa s problémami s vešaním uterákov pomocou lán v kúpeľni. Inteligentní ľudia už nainštalovali túto teleskopickú tyč bez vrtania. Nainštalujte nižšiu teleskopickú tyč, aby mokré papuče nepadali na podlahu. Ušetrite miesto a zostaňte organizovaní. Neplitvá sa priestorom a čistenie je jednoduchšie. Zostáva v bezpečí, aj keď je mokrá. Zachováva si dokonalú stabilitu. Nainštalujte mriežku na okno. Vysúšte uterákom alebo žinkou. Otvorenie okna pomáha cirkulácii vzduchu a rýchlejšiemu šňutiu. Nastaviteľná dĺžka s otočným klbom. Hodí sa do každého rohu kúpeľne alebo balkóna. Využite priestor naplno. Nainštalujte kuchynský plot. Uskladnite pokrievky od hrncov a kuchynské utierky. Udržujte pracovné dosky upratané. Predstavte si, ako by sa vaši dovolenkoví hostia cítili, keby videli svoje uteráky takto visiace. Všimnú si zlé plánovanie priestoru. Inteligentné domy používajú prísavnú základňu. Stačí to natiahnuť. Pripevnite ju k oknu a je zaistená na mieste. Zaveste mokré uteráky, aby šli. Udržujte svoju kúpeľňu upratanú a rýchlejšie suchú. Otočná hlava uľahčuje umiestnenie do akéhokoľvek rohu pre pohodlné umiestnenie. Udržuje sprchové papuče vo zvislej polohe a zabraňuje hromadeniu vody. Ideálne do kuchyne alebo na balkón. Ideálne na sušenie chúlostivých predmetov. Dá sa predĺžiť na uchytenie osušiek. Dá sa skrátiť, aby sa do nej zmestili uteráky. Dá sa spustiť na uloženie papúč. Nevyžaduje sa lepidlo. Stlačte a skrúcajte. Ľahkošné aj v rohoch. Dá sa kedykoľvek rozobrať. Nepoškodí stenu. Nainštalujte tento priestorovo úsporný stojan na sušenie prádla. Udržujte svoje sprchové papuče vyvýšené a neprekážajú, čím si uľahčíte čistenie. Moderné rodiny uprednostňujú stojany na sušenie oblečenia, ktoré nevyžadujú vrtanie. Vhodné do veľkých priestorov. Nastaviteľný dizajn. Vybavený prísavkou otočnou o 360 stupňov. Dokáže absorbovať všetky ťažko dostupné rohy. Dokonalý spôsob, ako si upratať domov.